Jeri, dneska taký netradičný tréning, nie úplne nefutbalový, ale troška na presnosť. Tebe sa darilo v tom vašom týme, ako si si to užil? Bolo to super, trošku sme okorenili tento týždeň reprezentačnej pauzy a je to niečo iné a ja som tu už bol vlastne trikrát, takže trošku som mal výhodu oproti ostatným, ktorí tu boli prvýkrát, tak možno aj preto som skončil našej skupine prvý. V minulej pauze reprezentačnej ste skúšali klasický golf, teraz taký futgolf. Čo je pre teba také bližšie? Tak určite tento futgolf je bližšie, lebo predsa to je v podstate ten istý šport, dá sa povedať kvázi skoro ten istý. Ale aj ten obyčajný golf sa mi ľúbi a tieto odpaľovania sa mi páčili minulú reprezentačnú pauzu. Super, takže všetko dobre. Trocha ste si vyvetrali hlavu možno pred tým dôležitým zápasom, ale predpokladám, že stále tam vzadu to niekde je, že ten najbližší bude taký dôležitý so Slovanom, ako na ňo myslíš? Samozrejme, všetci na to myslíme aj počas reprezentačnej pauzy. Tešíme sa na ten zápas, proste to je niečo úžasné hrať o prvé miesto derby, najväčšie slovenské derby a fakt máme narovnako bodov a bude hra sa oveľa a dúfame, že príde čo najviac fanúšikov a je to niečo neskutočné. Michal, dnes taký atypický tréning s futbalistami Spartaka. Trocha ste ich zasvetili do tajov toho futgolfu, ako im to išlo podľa teba? No, na moje prekvapenie im to išlo celkom dobre, na to, že hrali prvýkrát, myslím, niektorí. A dokonca prišli v teniskách, lebo že už tarfy vlastne už šport futbalisti aj nevyužívajú, však už na tých umelých trávach sa hrá v lisovkách. Takže na to počasie, že to bolo mokré a že sa mohli hocikde šmiknúť, ešte nebudú aj zraniť, tak by mi to bolo moc ľúto, tak hrali veľmi pekné. Považuješ to ako, ty si bývalý futbalista, je to dobrý doplnok toto pre futbal? Tak určite, že to je dobrý doplnok, pretože jednak je to aj o nákopoch, kde si vedia dobre presné pasy namieriť a takisto o presnosti, prihrávke a aj o tom zapatovaní. Je to určite dobrý doplnok, hlavne k futbalu. Michal, vy ako futgolfisti ste sa vrátili nedávno z tých majstrovstiev Európy, tam zase celkom pekný úspech, aj keď viem, že možno vy ste chceli viacej, tak skús niečo o tom šampionáte porozprávať. Áno, no tak bronz je síce pekné, áno, ale mali sme trošku v kútiku duše sme verili, že proste môžeme ísť do finále, od ktorého sme boli kúsok. Vlastne fakt nás tam stála možno jedna, dve jamky, ktoré sme nám stačilo uhrať na remízu v semifinále s Anglickom, o to finále. Bohužiaľ sme to nezvládli, taký je aj šport. Ale úspech to je, zopakovalo sa úspech pred dvoch rokov z Anglicka, kde sme obhajili teda ten bronz. Takže sklamanie to není, ale mohlo to byť aj lepšie. A individuálne zo spartakovského futgolfového tímu, okrem teba, ešte kto tam reprezentoval a ako sa vám darilo? Z nášho klubu sme boli v rámci tímovky traja, ja, Dušan Vangel a Igor Šimoničič, ten bol za seniorov. A darilo sa hlavne Igorovi v individuálnom seniorovi. Ten tam zahral vlastne veľmi pekný výsledok, 4. miesto. Ten vlastne ešte do poslednej jamky bojoval o druhé miesto. Bol ešte na poslednej jamke, mal tak rozohratý turnaj, že bol druhý, ale bohužiaľ tam boli také podmienky poveternostné, že na poslednej jamke, kde strašne fúkal vietor, tak mu dvakrát stiahlo loptu naspäť, tým získal stratil vlastne dva kopy naviac a prišiel o tie medaile. No, takže, a vlastne ešte tam bol potom jeden reprezentant od nás, ktorý reprezentoval Českú krajinu, Jozef Nemec. Ešte aby som ho nezabudol na neho, samozrejme. A Spartak, futgolfový tím, tú sezónu, ako by si zhodnotil, keď sa tak obzrieš za sebou? No, zatiaľ to ešte nemáme furt ukončené. Posledný víkend teraz ideme do posledného kola slovenskej túr. Uvidíme, jak to tam dopadne. A o týždeň na to máme vlastne finále tímovky, kde budeme hrať vlastne dvojnový turnaj v Skalici. Tam sa vlastne rozhodne o tom, kto bude vlastne tento rok majster, tak dúfam, že sa nám podarí obhájiť titul a že dovršíme taký ten zlatý hat-trick, jak sa hovorí. In the last year we was here, the whole team, so we tried it before, it was fantastic with the team, it was good. I like it too much, it was really good. I'm the best in my team, so I like it. Yeah, it was good and I think the team, everybody, we did well, Simon, Zion, everybody, he was impressed with our team, it was okay. Team, you know, it's a very big game for us, for the team,
for the club, everybody. So we are looking forward to it. We are working hard in training.